Na nový vzťah nie si pripravený vtedy, keď už nechceš byť sám, ale vtedy, keď samotu už nepotrebuješ pred niekým zachraňovať. Keď nehľadáš človeka, ktorý vyplní prázdne miesto. Keď nepotrebuješ dokazovať bývalému partnerovi, že si šťastný. A keď nový človek nemá zaplatiť za bolesť, ktorú ti spôsobil niekto pred ním. Dôležité je aj to, či vieš zostať sám sebou. Či sa nemusíš prispôsobovať len preto, aby si o niekoho neprišiel. A či dokážeš povedať, čo cítiš, bez strachu, že budeš odmietnutý. Pripravený si vtedy, keď dokážeš povedať, som v poriadku aj sám, ale som otvorený zdieľať svoj život s niekým ďalším. Nový vzťah by nemal byť liekom na samotu. Mal by byť stretnutím dvoch ľudí, ktorí už pred sebou neutekajú. Preto sa neponáhľaj. Nie je dôležité, ako rýchlo si niekoho nájdeš. Dôležité je, z akého miesta do nového vzťahu vstúpiš.